Keď mi manžel volal, že nás oslovili organizátori dnešného stretnutia vystúpiť na námestí a prihovoriť sa k vám, moja prvá reakcia bola úplne odmietavá. Potom som si povedala, že to je presne to, ako by som sa zachovať nemala. Zbabelo. Že v tejto situácii nechcem byť ani zbabelá, ani lahostajná. Títo mladí ľudia, ktorí sú za tým, že sa tu dnes stretávame, rozhodne ani zbabelí, ani ľahostajní nie sú. A patrí im za to naša vďaka. Ďakujeme. V novembri 89 som začala ako 18-ročná študentka pomáhať v Centre Nežnej revolúcie Hnutia verejnosť proti násiliu. Na každom mítingu som stála pod pódium. Niektoré z tvári revolúcie, muži revolúcie, sa pre mňa stali morálnou autoritou a sú ňou, chvála Bohu, doteraz. Jedným z mužov revolúcie bol Milan Šimečka starší a jeho myšlienky o malých a veľkých dejinách sa stali akýmsi mottom našej neskoršej práce v nadácii Milana Šimečku, našej práce s ľuďmi, ktorí prežili holokaust, práce s ľuďmi v sociálne vylúčených komunitách, s ľuďmi na okraji spoločnosti. Dnes nastal stret malých a veľkých dejín. Obrovská rodinná tragédia, smrť mladých ľudí a obrovský záujem verejnosti o to, ako sa v našej krajine žije. November 89, Nežná revolúcia, priniesol napriek všetkému, v čom žijeme, obrovské zmeny. Verím, že aj táto situácia naštartuje proces, ktorý nám prinesie spokojnejší spánok. Z občianskej aktivistky, akou som roky bývala, sa stala obyčajná mama. Jedno z našich piatich detí patrí medzi tie so špeciálnymi potrebami so zdravotným postihnutím. Stojím tu aj preto, aj za ostatné mami a otcov takýchto detí, lebo nechcem mať strach a hanbiť sa za to, ako sa táto krajina k nemu a jemu podobným postaví. Nechcem mať strach, že nám tento štát nepomôže sa o nich postarať, keď už my nebudeme vládať. Novembrové heslo ľudskosť, slušnosť a znášanlivosť nie je klišé, je kľúčom. Pokúsme sa byť všetci ľudskejší, slušnejší, znášanlivejší, každý na svojom mieste, vo svojej rodine, na svojom pracovisku, vo svojej komunite. Naberme odvahu odísť dnes odhodlaním nebyť zbabelí a ľahostajní. S vierou, že dnes tu nestojíme zbytočne a že zmena je na dosah. Sme tu verejnosť proti násiliu a pokojne žiadame slušné Slovensko. A verím, že po ňom túžia aj tí, na ktorých sa teraz hneváme, len im vlastná ješitnosť nedovolí to priznať. Fedor Gál zvykol často končiť zvolaním, že víťazstvo je definitívne naše. Často nám to liezlo na nervy, ale bolo to vždy aj v tých najťažších chvíľach aj veľmi motivujúce. Odíďme dnes s tým, že víťazstvo je definitívne naše. Haló! Haló! Hlas Bolo Smeru! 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 Stáli sme tu spolu s Inky na námestiach v novembri, lebo sme verili v lepšiu krajinu. Dnes tu stojíme znova a chcú nám zobrať nádej. Najprv nám zobrali slušnosť po verejných vzťahoch. Klamstvo povyšili na múdrosť a peniaze vyhlásili za jedinú hodnotu v krajine. Keď som v stredu pozeral vyhlásenie o vyriešení situácie, mal som pocit, že nám chcú zobrať ešte aj tú nádej. Mal som pocit, že zasa nič nepochopili. Ani raz nepadlo slovo korupcia, nikto nehovoril o potrebe zmeny a o tom, že počuli náš hlas. Vysmiali sa. Hovorili o stoličkách a o tom, ako si ich popresúvali. O tom, kto bude sedieť v prvom rade, kto v druhom a kto bude vykrikovať zo zákulisia. Cynický výsmech do našich tvári. Jediné, čo ma napadlo, bolo, že to už nemôže byť o odstúpení z funkcií.
Môže to byť jedine o tom, že chceme, aby odišli z verejného života. Chceme vás odtiaľto vyzvať, odíďte z verejného života, stačilo. Keď zavriem oči a predstavím si verejný život bez vás, tak vidím slušnejšiu a krajšiu krajinu. Áno! Nikto nezneužíva smrť dvoch mladých ľudí. My tu stojíme za nich a budeme tu dovtedy, kým nepríde k zmene. Jan a Martina verili, že má zmysel sa angažovať, že má zmysel zápasiť o inú podobu tejto krajiny. Budeme tu stáť spolu a budeme brániť novinárov, budeme brániť mimovládne organizácie, budeme brániť všetkých, ktorí chcú slušnejšie Slovensko. Treba povedať znova a jasne, toto, čo ste spravili, nám nestačí. Chceme vidieť konkrétne zmeny systému, chceme vidieť zmeny v súdnictve, v polícii, v každej jednej inštitúcii, ktorá nám má slúžiť. Toto nikto z vás neponúka. Bojíte sa volieb, lebo by vystavili účet a jasne ukázali, že o takúto správu krajiny nie je už záujem. Čo ešte potrebujete? Generálny štrajk? Verejnosť proti korupcii? Chceme, aby tu platili iné zásady, aby platili základné morálne pravidlá. Nepokradneš a nezabiješ. Vieme vám odtiaľto slúbiť, že sa neprestaneme angažovať, že sa neprestaneme snažiť zmeniť to, ako spolu žijeme, že budeme čoraz dôraznejšie znova a znova požadovať zmenu. Mám pre vás dôležitý odkaz. Je nás viac, na Slovensku je viac slušných ľudí. Je nás viac! V tomto boji isto ťaháte za kratší koniec. Odíďte z verejného života, chceme to robiť ináč. Ďakujeme.